Volám sa Zuzana Vargová a v súčasnosti študujem posledný ročník Právnickej fakulty Univerzity Karlovej v Prahe a okrem toho pracujem v kancelárii prezidenta tuto v Bratislave. Moja cesta sem bola tak trochu kľukatá. Začínala som v Košiciach na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika, kde som sa rozhodla študovať kvôli tomu, že som chcela zostať na Slovensku, pretože som videla veľa mojich známych odchádzať do zahraničia. Po určitej dobe sa mi ukázalo, že ten košický priestor je pre mňa trošičku priúzky. Chýba mi výzvy, akýsi ťah dopredu, viac príležitostí. Tak som sa rozhodla presťahovať sa do Prahy. Skrz stáže na úrade vlády v menších advokátnych kanceláriách a podobne sa mi podarilo dostať sa na študentskú pozíciu Medzinárodnej advokátnej kancelárie. Taký vysnívaná práca väčšiny študentov práva. A aj moja dovtedy, ale tam som zistila, že napriek tomu, že je to práca zaujímavá, vyzývavá a podobne, chýba mi tam dopad určitý, chýba mi ovplyvňovanie spoločnosti, bezprostredná pomoc ľuďom. Narazila som pri svojom ďalšom štúdiu na predmet zdravotníckeho práva, ktorý ma úplne nadchol a ohromil. A odtedy som sa tak trochu zamilovala do zdravotníctva a snažím sa v ňom čo najviac špecializovať. Absolvovala som letnú školu v Rotterdame, viacero predmetov na svojej domácej fakulte, takisto som vycestovala na študijný pobyt do Kodane, kde som sa tejto oblasti venovala. No a tiež som sa snažila získať nejaké praktické skúsenosti, napríklad na stáži v Univerzitnej nemocnici v Prahe alebo na Ministerstve zdravotníctva v Bratislave. Pri hlásení sa na stáže LIFU ma zaujala pozícia v prezidentskej kancelárii, pretože viem, že vlastne jedna z priorít pána prezidenta je teda aj zdravotníctvo. Po tejto stáži, ktorú hodnotím celku úspešne, som dostala príležitosť vlastne v spolupráci pokračovať a som za to veľmi rada, pretože som momentálne v kolektíve ľudí, ktorí sú veľmi dynamickí, aktívni, majú víziu a snažia sa vlastne pomáhať Slovensku tak veľmi, ako to len ide. A to je vlastne aj moja ambícia v týchto dňoch. A prispieť svojou troškou k budovaniu lepšieho Slovenska. Ja si myslím, že veľa ľudí, ktorí treba študujú alebo pracujú v zahraničí, ostať tam môže byť pre nich plne v poriadku voľba. Bola by som však veľmi nerada, ak by tam ostávali žiť z toho dôvodu, že si myslia, že na Slovensku sa to proste nedá. Pretože nedá sa to do veľkej miery preto, lebo toto je mladá krajina, ktorá má kopec proste detských chorôb, ktoré treba odstrániť. Práve tým, že tu budeme žiť a že budeme mať určité požiadavky, či už na štát, alebo na spoločnosť, alebo na seba samých. A že tým pádom sa budeme tam, týmto smerom aj posúvať.